žena, ktorú ste sem asi väčšina z vás prišli. Tešíte sa na ňu? OK, ja sa vás na to ešte tento večer raz spýtam, ale chcem to potom počuť úplne vo veľkom, dobre? Dáme si skladbu, ktorá sa volá Mesto hriechov a je to z názvu na Nového 7. Žečlav, bavte sa s nami, budem moc rád. Nežałuj, że egzystuje szczęście bez nas tylko Bóg. Żmy w mieście griechu, świetnego stylu. Każdy z nas robi to, co chce. Patrza, patrzy, czy się to skazi. Otacza ręku, granice nie są, a wszyscy ludzie straczają wielu. Stop